Poďme teraz na Red Velvet. Red Velvet je môj obľúbený typ koláču. Wow. Som nečakala, že to bude dokonca ešte aj plnené. To vnútro je vlastne niečo veľmi podobné ako je cream cheese. Za mňa je to tak 7 z 10. Táto je ale malinová. Tá je plnená taktiež asi s džemom, typujem. Je poznať, že to je kvalitný malinový džem. Alebo malinová plnka, neviem presne, že či to je len džem. Toto ale chutí naozaj ako čerstvá malina vnútri. Dám 9 z 10. Tuto si presne nepamätám názov, ale viem, že na vrchu bola Kinder čokoláda, ktorá sa mi trošičku už rozpustila. Toto vyzerá, že božský. Chutí to ako obyčajná chocolate chip cookiska. Toto není ale môj favorit, dala by som tomu asi 5 z 10. Je to na mňa také, že moc sladké. Poďme teraz na najznámejšiu cookiesku, ktorá je proste známa po celom svete a je to chocolate chip cookie. Ja som osobne skúsala cookiesky napiesť a nikdy sa mi to nepodarilo, takže kláňam sa do Rice Cookies, že vedia piesť cookiesky, lebo ja som strašný mimoň v tom. Poďme na to. Je veľmi vláčna a mne tam možno vadí to, že všetko je vlastne mliečna čokoláda. Samozrejme by to tak malo byť, ale ja tam asi trošku potrebujem nejakej horkosti alebo možno nejakej inej chute, lebo toto je proste len, neberte ma zle, veľmi dobrá chocolate chip cookie, ale osobne mám radšej viacej chutí.